Dobrý deň, poprosím vás jeden lístok do Bradavíc. Dobrý, 50 eur. Koľko? A to je prvá trieda? Nie, to budete na streche vlaku vlastne. Aha, a mešká ten vlak? Jasné, no, 15 hodín. Jasné, dobre, tak viete čo, ja pôjdem bicyklom. Vítajte študenti na zahájení školského roku. Tí, čo ste prišli bicyklom, upozorňujem, bicykle vám ukradli, ale to je také bežné tu, no. A ty si z ktorej fakulty? No, my sme fakulta mafiáni. A všetci ste mafiáni, hej? Otvorili nový odbor. Jasné. Takže od okna A, B, A, Prepačte, B. ja som počula, že ste opísali celú diplomovú prácu, je to pravda? Ďalšia otázka. No a toto kúzlo je veľmi, veľmi nebezpečné, tak ho nepoužívajte nikdy. Prepačte, a čo to kúzlo robí? Stavia diaľnicu do Košíc. No tak to nie. To nie. Prepačte, pani plagiátorka, profesorka. Prepačte, sila zvyku.